Vítajte pri sledovaní ďalšieho vedeckého okienka, ktorého témou je šport. Ešte raz. To si mi jak hodil. Všetci dobre vieme, že šport prispieva k nášmu fyzickému, ale i psychickému zdraviu. Inak povedané, v zdravom tele zdravý duch. Kedy však ľudia začali športovať? Poďme sa na to pozrieť bližšie. História športu je taká stará ako samotné ľudstvo. Prvé druhy športov sa preto spájajú s prípravou na lov zvierat, obranu kmeňa alebo vojenskými aktivitami. Najstaršími druhmi športu sú preto hod oštepom, zápasenie či beh. Ich počiatky sa datujú až niekoľko tisíc ročí pred naším letopočtom. Prvou veľkou športovou udalosťou boli olympijské hry, ktoré sa konali v... No samozrejme, že v gréckom meste Olympia. To bolo v roku 776 pred našim letopočtom a jedinou súťažnou disciplínou bol spočiatku beh. Neskôr sa k nemu pridali skok do diaľky, zápasenie, hod oštepom, hod diskom, ale aj netradičné umelecké disciplíny ako hudba, spev a poézia. Medzi nezabudnutelných víťazov olympijských hier patril aj Orsipus z Megary. Ten sa v roku 720 pred našim letopočtom ako prvý zbavil oblečenia. Teda nechcene mu padlo jeho bedrové rúško. Tým vyvolal nielen údiv divákov, ale zahájil aj tradíciu súťaženia bez oblečenia. To musel byť teda zaujímavý pohľad. Ďalšou zaujímavosťou bolo aj to, že v čase konania olympijských hier boli pozastavené všetky spory a vojny. Stačilo! Domov! Tradícia pôvodných olympijských hier trvala až do roku 391 nášho letopočtu, keď rímsky cisár Teodosius tieto športové hry zakázal a svet sa s nimi na 1500 rokov rozlúčil. Papa! Ich obnoveniu prišlo až v roku 1896 v Aténach, keď sa odštartovali novodobé olympijské hry, ktoré sa v súčasnosti konajú každé 2 roky. Raz zimné, raz letné. Mnohé športové disciplíny sa časom zmenili len málo. Čo sa však zmenilo je to, že nové technológie nám pomáhajú do športu zapojiť ľudí, ktorí by inak športovať nemohli. Pomocou rôznych pomôcok, ako sú rôzne protézy či špeciálne vozíky, môžu teraz športovať aj ľudia s fyzickými obmedzeniami, alebo inak povedané, handicapom. Aj takíto ľudia majú olympijské hry, ktoré nesú názov paralympijské hry a konajú sa súbežne s klasickými olympijskými hrami. A nakoniec ešte zo pár zaujímavostí. Motom olympijských hier sú tri latinské slova. Citius, altius, fortius, teda rýchlejšie, vyššie, silnejšie. Prvým olympijským šampiónom sa v roku 776 pred naším letopočtom stal pekár Koroibos. Prvou ženskou olympijskou víťazkou sa v roku 396 stala Kyniska zo Sparty. Súťaže sa však nezúčastnila ona, ale jej kone, ktoré vyhrali preteky vozov. Keďže v jazdeckých disciplínach cenu nezískavali jazdci, ale majitelia koní, stala sa prvou ženskou olympijskou víťazkou práve ona. Hoci možno nemáte túžbu vyhrávať ako olympijskí víťazi, môžete športovať len tak. Pre radosť, pretože šport a cvičenie zvyšujú produkciu hormónov šťastia. To je na tento mesiac všetko. Odoberajte naše videá a užite si leto, po ktorom budete možno ešte lepší, silnejší a rýchlejší, alebo pucius, mucius, čausius. No, tak vážení diváci, 3, 4... Prvé druhy športov sa preto spájajú s prípravou na po ktorom budete možno ešte lepší, silnejší a rýchlejší. Ako ja.